Aknózní nebo problematická pleť? Rada Pure. Táto rada čistí, upokojuje a je ideálna pre pleť, ktorá má sklon k akné. Normální, dehydratovaná nebo citlivá pleť? Rada Hydrate. Tá navracia hydratáciu, je jemná a je ideálna pre citlivú pokožku. Suchá nebo velmi suchá pleť? Rada Nutritium. Tá dodáva lipidy, obnovuje kožnú bariéru a to je veľmi dôležité, ak máte práve suchú pokožku. Pleť s texturou, první vrásky nebo mdlý tón? Rada Pure Age, tá totiž obsahuje retinol-like komplex, ktorý je prírodný, vyhľadzuje jemné vrásky a zjednocuje tón pleti. A když chci extra hydrataci bez ohledu na typ pleti? Rehydrate Boost z rady Rehydrate, ten dodáva okamžitý glow up a je skvelým začiatkom. A čo trápi tvoju pleť? Napíš nám to do komentára a my ti pomôžeme vybrať tú správnu radu.